Děkujeme, velmi pěkně. Já si dovolím len k tomu poslednému takovou poznámku. Najmä to normalizačné období malo celkom iný charakter, povedzme v Česku a na Slovensku. No. A keby som mal použiť príklad tej akadémie vied, kde sme boli doma, tak teda predseda akadémie vied, Slovenskej akadémie vied, akademik Hajko, to bol jeden veľmi kultivovaný človek, a ktorý po revolúcii povedal, keď sa ho pýtali, dobre, ale vy ste boli predsedom akadémie vied počas normalizačného obdobia. A ako ste to vnímali a tak ďalej. A on povedal jednu vec, a ja tomu verím, lebo tak ako sme ho poznali, tak to asi bolo. On povedal, že ja som tu mal ťažkú dilemu, že či to prijať, ale povedal som si, no mám možnosť buď teda akože nastúpiť ako normalizátor, to som nechcel. Mohol som sa vzdať, ale to by som sa vzdal asi aj akademickej kariéry. Ale tak som si povedal, pokusím sa zmierňovať to zlo, ktoré prichádza. Tak to povedal. Hovoril to ex post, ale my tam pracovali. A teraz o tom svedčia tie mená, ako je Langoš, ako bol... Fedor Gál. Fedor Gál, a proste celý rad ďalších ľudí, že naozaj on bol takýmto človekom, ktorý sa snažil zmierňovať tie tvrdé normalizačné trendy. Tak to na margo toho, že asi naozaj v mnohých prípadoch tie pomery, tá normalizácia mala taký mekší charakter a možno, na že... Na Slovensku určite, áno. Pavel to môže dotknúť. No. V Čechách šli ty největší blbci, jo? Ty největší blbci šli na ty vrcholný posty, jo? To tady na Slovensku tak nebylo. To je zajímavé. No, ale to, že ty Slováci byli v Praze, že jo? Tak. To je třeba dodat. V podstate náš ústav je toho príkladom, že vlastne ľudia, ktorí u nás na ústave na škole sa napríklad. Áno, aj náš ústav bol taký. No, teraz tu nám máme vlastne posledný bod toho plánovaného a bol nazvaný, že Stuž ako pozitívny príklad československej spolupráce aj pri ochrane prírody a krajiny. Asi by bolo také seriózne z našej strany, aby sme dali slovo tým, ktorí nehovorili. My, ktorí sme hovorili, tak už asi nebudeme hovoriť. Verím, že si to takto zoberieme k srdcu a dáme príležitosť tým, ktorí nehovorili. To nehovoril bol Jirka Dlouhý, Janko Seleš, Eva Tena nie, Martin Říha, Martin tu je, ano, Miroslav ten Hitler, zatím nemohol. Lubica Trubiniová a to je všetko. A já. Tak, Jana. Ano, a já vlastně. Žižko sedí, Zachar nemohol. Môžem len skočiť fakticko, že keďže som robil tento program a tento bod som veľmi ani s autormi dopredu nekonzultoval až ex post, ale potom som vymyslel takú metodiku, aby sa zmestili ako tak do tých 15 minút, že každý povie tak 2 minúty. Úplne heslovite, že v čom vidí ten prínos tej stužky. Takže ak by sa v tejto metodike vrátili, tak by sme... Ale tak, aby naozaj sme využili ich prítomnosť a aby sme boli aj zdvorili a priateľskí voči našim kolegom.